Čaute lidi, vítám vás u mého nového videa. A dneska mám celkově takovou věc, no, že táto najlepší, no hlavně toto je najlepší hotel alebo domov, no já nevím, house, jak se to hovorí po anglicky, alebo po slovensky, no. A keď si to kúpime, ten barák, no už mi to vyšlo. A keď si to kúpime, tak potrebuje, keď máme to kúpené, to je jednoduché, zavoláme si toto mechanika, on nám doporučuje také auta, no a my nič nekúpime, len toto, ale ja mám to ešte nemám kúpené, tak ukážem bez toho. Máme také vec a naskočíme si tu, no a túto si naskočíme, no sme už túto a môžeme pozrieť, čo robí ľudia, keď pôjdu donútra, no. No a tuto môžeme vidieť taký, toto vec, že no, táto, keď vojdu von, alebo pôjdu donútra, jak sa jej vyzerá, oni to nevidia, ale my môžeme vidieť, jak jej postava chodí, no a jaké dvere pôjdu donútra, no. A ešte vám chcem ukázať takú vec, že už viem, jak chodí pod mapou, ale lietať, ale teda dneska nemám u seba toto balón, tak nemôžem lietať pod mapou, tak ukážem vám to. Hopa! Žubidubidou! A už sme pod mapou a to je jednoduché a môžeme to urobiť aj na PS4, keď nejde nám ten Xbox One, ten olej, môžeme to urobiť bez toho olejne, lebo toto je ľahké, môžeme to urobiť bez olejne, to je jednoduché. No ešte vám chcem ukázať, keď vám nejde ten Xbox One, tá olejne. No musíte si kúpiť také kartičku, čo sa, neviem jak volá, jedna je 60, tá je na 1 rok a druhá je na 1 mesiac, alebo 2 mesiace, neviem. No a ešte jedna je možnosť, keď ja som to urobil jedenkrát, ale ja som to urobil, ale tedy mi nešlo ten, no a jak sa volá tá skláka, keď vám to ukáže na ten, že sa pôjdete to pozrieť, no a keď vám ukáže tá vec, že Rockstar Game máme ísť, tak vy tam pôjdete a potom to, no, koľko ľudí sú, výborne. No a pôjdeme tam sa zahlásime, no a toto Rockstaria nám to asi potvrdia, alebo nevím. Ja som to už jedenkrát mal, ale dal som XO a vždy mám toto napísal, že nemám internet. Lebo tedy nevím, čo bolo tomuto internetovi, lebo keď nemáte internet, tak to nefunguje, alebo čo, tak no. No a nic. No a tá kartička je na vás, to musíte že si kúpiť, alebo nebudete hrať ten online, ja mi je to jedno, ja mám na toto nehovorím, aby ste kúpili, ja do toho vám nenútim, aby som taký nebol, no a tento video asi sa lúči, no tak sa majte, no a čau.